Keby každý na tejto zemi na miesto zvonca klopal na dvere, prepneme režim na ekonomii a ušetríme volty ampére. Odstavíme reaktory a hlavne na stratú Viedeň. Televízni redaktori STV a ČT1. Aktuálne z domova TV Nova, TV Jojka, TA3, TV Izrael, Sky News Channel, Al Jazeera a na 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 na. Keby každý na tejto zemi sa trochu krotil, veď je to hrozné, každý tie svoje televízory nechá v polohe pohotovostnej. Poďme šetriť energie namiesto výťahu schody. Keby sme čúrali v sprche, splachujeme menej vody. Aktuálne z domova TV Nova, TV Jojka, TA3, TV Izrael, Sky News Channel, Al Jazeera a na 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 na. Prerobme eskalátory, spravme ich na pohon klukov a potom malí Číňani budú ich posúvať rukou. Aktuálne z domova TV Nova, TV Jojka, TA3, TV Izrael, Sky News Channel, Al Jazeera a na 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 na. A na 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 na. A na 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 na. A na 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 na. Na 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 na. Poviem vám, čo rozhodne o osude ľudstva v roku 2070.